Viete mi vysvetliť prečo, keď na cigaretách je napísané, že spôsobujú závislosť a sú tam rôzne škaredé obrázky, lebo spôsobujú rôzne choroby. Nič takéto nie je napísané na alkohole, ani na príklad kasinách alebo všetkých tých stávkových spoločnostiach, pretože tie spôsobujú tiež závislosť a dovolím si tvrdiť, že oveľa väčšiu a ťažšie zvládnutelnú pre rodiny, že tie následky sú podľa mňa oveľa ťažšie pre tie rodiny alkoholikov a gamblerov a rôzne iných závislých ľudí, ako pri tých cigaretách. Ja rozumiem, že alkohol a hazard sú brané skôr ako nejaké spoločenské zábavky alebo proste niečo a je to spoločnosťou aj viacej tolerované ako tie cigarety, ale keďže pracujem s ľuďmi, vidím, ako veľmi vie ten alkohol ovplyvniť tie rodiny, teda rodiny alkoholikov a celkovo si aj myslím, že v rámci Československa nie je rodina, ktorá by nemala s alkoholom problém, kde by nebol aspoň jeden človek nejako v rodovej línii, kde by nebol problém ten s alkoholom, lebo to tu tak máme. Ale prečo tie varovania nie sú aj na fľašiach s alkoholom? Prečo nie sú aj na kasínach? Nie, budeme tam mať krásne ženy alebo krásnych mužov, ktorí určite peniaze nezískali tým, že hrajú v kasíne, ale proste ako lákadlo to tam dáme. Na cigarety dáme škaredé obrázky, varujeme a tak ďalej, ale už nikto nevaruje pri alkohole, že spôsobuje naozaj závislosť a môže spôsobiť rozvrat rodiny. Už tam nevidíme tie nešťastné deti, ktoré proste žijú s tým alkoholikom, ktoré sú týrané. Nevidíme rodiny detí, ktorých otec alebo mama prehrali proste celý ich život. Jednoducho toto tam nie je. Viete mi povedať, prečo to tak je? Lebo ja sa nad tým zamýšľam a úprimne ma zaujíma váš názor, že prečo to ako spoločnosť tolerujeme viac ako tie cigarety. Chápem, že cigaretový dym môže vadiť a pasívne fajčenie jedno s druhým. A nejdem to tu nejako obhajovať, lebo aj ja fajčím, ale všimla som si to a naozaj považujem závislosť na alkohole a na hazarde za oveľa horšiu, ako dopad na rodiny je oveľa väčší ako pri tých cigaretách. Tak ak máte k tomu nejaký názor, budem za to veľmi vďačná, aspoň sa o tom porozprávame a aspoň možno prídem na to, prečo to tak máme.